A je to samozrejme zástupca maďarských železníc. Mašinka veľmi nevídaná, ktorú vo Zvolene vidíme prvýkrát, 242, ktorá reprezentuje maďarské železnice MÁV. Chlapci z Maďarska chodia do Zvolena pravidelne. Podobnú súťaž majú aj oni v Budapešti, v Múzeu dopravy, a teda dnes prišli s touto mašinou. Tento ručeň bol vyrobený v roku 1936 v strojárniach MÁVA v štvorkusovej sérii. Určený bol pre rýchlikovú vozbu a rýchlosť tohoto ručňa, nebudete veriť, je 120 km. Ale na skúšobnom okruhu dosiahol až maximálnu rýchlosť 161 km. Tlak kotla je 18 barov. Ručne boli zbrojené a vozili expresné vlaky Orient a BAL. Orient Express na trati Budapešť do ďalších staníc až do konca 60. rokov minulého storočia. Po skončení aktívnej služby bola vystavená v stanici Pušpolán až do roku 2001. V roku 2002 bola prevedená rekonštrukcia tohto ručňa v maďarských dielniach Nostalgia SRO, kde pôvodné palivo uhlie zmenili na ľahký vykurovací olej. Prezývka ručňa je medzi nami aerodynamická rakva. Dovoľte mi, aby som vám predstavil posádku, ktorá bude reprezentovať túto mašinku. Je to Fábri Péter, Fica László a Sekej Donát. Inštruktorom posádky je Garda Béla. Ďakujeme chlapcom, držíme im palce, nech sa im darí tak ako v lani, kedy maďarská posádka vo Zvolene vyhrala. Poprosíme ich, aby nám opäť zahúkali, zatrúbili a zaujali svoju pozíciu na štartovej čiare. Táto mašina bude k nám najbližšie, bude na prvej kolaji. No a ešte nám chýba zástupca Českej republiky. No, na tú trať, on je zaštartuje, že to bude prvý. Tu sa postav, niečo, tu sa postav, na ten vied. Ale uvidí.